Kamaráti, kamarátky, ahojte, ja som doktor Mundi a hlasím sa vám zo svojej obľúbenej kaviarne Halmy Space v Košiciach. A témou dnešného vysielania je, čo je v živote dôležité. Ja za normálnych okolností v sobotu večer nevysielam, ale táto téma je natoľko dôležitá, že som si zobral tento špeciálny čas samozrejme je relatívny, a použil som ho na toto veľmi dôležité video. Takže ja sa ľudí pýtam vo svojom okolí, ľudí, ktorých si vážim, ľudí, ktorých mám rád a ľudí, ktorých považujem za inteligentných, že čo je v živote dôležité. Niektorí ľudia povedia slovo, 2, 3 a niektorí ľudia rozmýšľajú a nevedia, čo je v živote dôležité. Niektorí ľudia dokonca povedia, že nemajú na to čas. Takže kamaráti, kamarátky, ak nemáte čas na veci, ktoré sú v živote dôležité, tak vy vlastne nemáte čas na nič. Hej, takže často je taká zaujímavá veličina, ktorá vlastne neexistuje. Je to akési len interpretácia nášho mozgu, ako spracováva súbor istých zážitkov. A poviem vám zo svojej duchovnej praxe, že človek, ktorý má čas na dôležité veci, tak veci, ktoré sú pre život dôležité, tak má viac a viac toho času. Je to veľmi zaujímavý fenomén. Ak robíte veci, ktoré skutočne ten život oceňuje, tak ako keby ten váš mozog získava vyšší výkon a dostáva k dispozícii viacej času na tie ostatné veci. Takže ak urobíte veci, ktoré sú dôležité, dostanete čas aj na veci, ktoré sú menej dôležité, napríklad robiť také akože hlúpostičky, videá, všelijaké, chodiť na kávu s kamarátmi, možno je to pre vás dôležité, ale ak neviete, čo je dôležité, tak vy vlastne nemáte čas na nič. Je to ako s peniazmi, hej? Keď niekto od vás pýta peniaze a vy poviete, ja nemám peniaze, tak to vaše podvedomie, pozor, skutočne zariadi, že vy tie peniaze nebudete mať. No a bez peňazí ťažko sa žije, ale dá sa žiť. Ale kamaráti, kamarátky, ja vám poviem, že bez času sa žiť nedá. Takže nikomu nikdy nepovedzte na otázku, že čo je v živote dôležité, že nemáte čas. Takže ja som si zobral tento extra čas v dnešnú sobotu, aby som vám tento odkaz doručil. No a čo je v živote dôležité? Ak chcete vedieť, tak ja vám poviem, že v živote je dôležité napríklad lajkovať veci, ktoré sa vám páčia. Takže choďte smelo na to a dozviete sa v ďalších častiach viac, čo je dôležité v živote. Ahojte, váš doktor Mundi.